Som veľmi rád, že máme už teraz 10-minútové meškanie, tak potom kto z vás... Dobře si tam nakládáš. Všetkých si sa pýtal, či sa mu nechcú niečo spýtať a mňa sa nespýtal, či sa ma chcú niečo spýtať. To máme ešte presný plán. Práve sa skončil 8. cestovateľský večer stretnutia Unora. Som rád za to, že ste sa všetci zúčastnili a rád vás uvidím aj na budúci rok.